Čaute, zdravím vás. Nachádzame sa v tajskej Pattaji. Ja som tu takmer 2 mesiace, odkedy som odišiel zo Sri Lanky. Natočil som v podstate iba 2 vlogy, toto je asi tretí. Mne sa ten čas kráti. O 3 dní mením krajinu a z Tajska opäť asi na mesiac, dva odchádzam. Nachádzame sa na také relatívne známej ulici Soi Bukao, Bukao. A v minulých vlogoch ste mohli vidieť takú moju kamošku. Môj z Myanmaru. A konečne sa mi ju podarilo presvedčiť natočiť s ňou vlog. Nech mi ukáže, ako žije ona vo svojich podmienkach. Dlho hovorila nie, lebo sa za to hanbí a tak ďalej. A plus jednom vlogov a možno vyzerala taká, že je rozmaznaná alebo niečo v tom zmysle, ale pravda je úplne opačná. A ona už tu čaká pred svojím domčekom, ukáže mi svoje pribytie. Mám byť ticho, teraz mám byť ticho, neviem prečo. Ona tam asi nemôže mať pánske návštevy. To je dôvod. Môj say hello. Takže ona... How long do you live here? Môj, how long? 1 year? Mm. More than 1 year. Trošku to tu pachne, kamo. Ona je tu úplne sama. Má 23 rokov. Wow, tu je vlastne vrch plafónu, tam čo tam bola taká pračovňa. Všetko rodičia, otec, mama, súrodenci, babka, všetko má v Myanmare. No to je úplne sama. Ja som párkrát s ňou mal taký videohovor. Go, go, go. Where? Inside. Oh, inside, aha. Čiže to je chodba. A to je izbička, v ktorej žije už vyše roka. Nemá tu klímu, je tu totálne horko. Ona nevychádza, lebo nikoho nepozná, nemá kam. Preto aj občas urobím radosť, že ju vyťahnem z tejto mizernej izby, kde má jeden ventilátor, jednu posteľ, mala takého ruského frajera 3 mesiace. On jej kúpil medvedíka, ktorého často obýva, keď s ňou volám. Toto sú vlastne jej veci, zrkadlo, a skriňa a šatník. Show me shower. Vidíte, že tu nemá ani v podstate okno. A nemá tu klímu. Nemá tu umývadlo, nemá tu shower. Where shower? Where shower? Show shower. Quick, quick, quick. Ona moc nemôže. Ha? Somebody is there? Asi tam niekto je. Ona má ani umývadlo, ani sprchu, nemá v izbe. Je to vonku. Vyzerá, že tuto by to niekde mohlo byť. Že by toto. Tak toto je jej záchod. To je ďalší záchod. A toto je asi aj sprcha, kámo. Wow, tu je nejaká sprcha. Tam je v takýchto podmienkach žije môj. Čiže možno minule pôsobila nejaké rozmaznanie na tom videu, ale opak je pravdou. Preto mňa je často ľúto a ona je taká už kvázi ako keby moja sestra tuto, patajská. Občas ju zoberiem von. A dneska som jej slúbil, že ju zoberiem zaplávať. Ona má rád vodu, bazén, v živote plávala podľa mňa menej ako 10 krát. Ty sleep, you know? Aha, že tu nemám hovoriť, že vo vedľajších izbách spia. A že áno, je tu veľmi teplo. Odistý sa. Vypínače. A som jej slúbil, že dneska teda zoberiem zaplávať, lebo v celom živote podľa mňa plávala tak menej ako 10 krát v bazene. Môj typ by bol takže 5-6 krát z toho, tuším raz alebo dvakrát som ho zobral ja. A som jej slúbil, že aj kúpim dneska aj plávky, tak to si tiež zdokumentujeme. No a zaplávať si pôjdeme k jednému kamarátovi českému, ktorý tu žije 20 rokov, teda možno niečo povedať o viac o Tajsku. A ukáže nám kondo, ktoré predáva za 70 000 eur priamo na pláži. Má tam bazén, má tam fitko, skvošové kurty a môj si tam môže zaplávať a možno si tam niečo aj uvaríme a zjeme. A je to celkom zaujímavá budova, taká muzeálna, by som dokonca až povedal. Takže presúvame sa z môj na iné miesto. Ide nám môj ukázať, aké jedlo si kupuje, keď napríklad ráno vstane. Lebo je teraz nejakých 9 hodín na ráno. Muy, people eat street food. A opäť si vytlača
má problém s akné, takže si tlačí na akné. Čo? Čo? No. No, tam by sa za akné. Ideme smerom na tie plavky do toho nákupného centra. Tam už som tuším točil, ale tuším to bolo na Patreon, takže ste to nevideli. A môj, how much do you pay for that room? Mesačne tam platí za tú izbu, ktorú sme si ukázali. Skúste si rýchlo tipnúť. 3, 2, 1. 2500 baltov, čo ak sa nemýlim, je nejakých 65 eur. A toto je miestna MHDčka, čakáme, niekto zastavil, niekto chce nastúpiť asi, tak nič, nikto nenastúpil. No a ideme si teda nakúpiť môj jedlo a kúpime jej plavky a pôjdeme niekde na bazén, ale možno sa ešte predtým zastavíme v jednej špeciálnej veci, ak sa to podarí, lebo nemalo by to byť celkom blízko k tejto štvrti a keď už sme tu, tak poďme sa tam pozrieť, už toho dobu som tam plánoval. A to je veľmi populárna Sojbuka ulica, ale a počas večera, počas noci, keď to tu žije brutálne. Často dostávam otázky, že koľko peňazí potrebujete na život v Tajsku na mesiac. A to vidíte proste, to záleží len a len na vás, aký štandard chcete. Môj platí za ubytovanie 65 eur mesačne. Na tú stravu dá podľa mňa tak 50 až 80 eur. Čiže viete žiť aj úplne lacno, ak chcete. Záleží, aký štandard chcete, no. Ale z mojej skúsenosti najviac peňazí, keď prídete do Pattaje, končí na zábave. Takže zábava je veľmi dôležitá. Na zábavu viete dať mesačne 500 eur, ale viete tam nehať aj 10 000 eur. Mujo je Myanmarčanka, čiže oficiálne v Tajsku pracovať nemôže. A pre ňu by bolo asi najlepšie, keby si našiel nejakého frajera zo západu, nejakého Európana, čiže ak chcete 20-ročnú frajerku, môžete napísať môj na Instagram. A my hľadáme teraz... Where we go now? Eat or swimming dress? Swimming suit. You want to eat or swimming suit? Swimming dress, yeah, and I want SIM card. Huh? I want SIM. Oh, SIM card. Ideme ešte vyriešiť jej SIM kartu, lebo ona musela nehať pas na migračnom. A nejak nefunguje stará SIM karta, nevie si kúpiť novú. Takže ja kupujem na svoj pas pre ňu aj SIM kartu, aby mohla mať internet. Mobile. Mobilné dáta. Tak SIM kartu musíme počkať, lebo až o 10.30 otvárajú a je ešte deň 10.30. Ideme konečne na to jedlo už a plavky. Toto je miesto, kde môj kúpime nové plavky. Uvidíme, aké si vybere. Veľké trhovisko s oblečením. Pozrite, šaty za 100 bátov za 2,50 eur. Tu máte ďalšie šaty za 1,30 eur a tak ďalej. Aha, tu sú plavky. This? You like? No. Dnes stoja 100 bátov. No neviem, nejak sa mi nepáči. Takéto tangače. Môj, you like? Yes. Yeah? You try, okay? This one or this one? I like this more than this. I don't like so much this. Tam nemali moc veľký výber. A pri tomto pulte tiež, boh vie čo to není. Stále hľadáme ideálne plavky pre môj. Rozmýšľam, že zoberiem do toho drahého nákupného centra, čo je vlastne ten náš európsky štýl, Haupark, Polus, Borimol a tak ďalej. A odtiaľ niečo, že by sme kúpili. Teraz mi môj ukázal na tie čene, že sú nové. A s takou hrdosťou, ako keby, že by boli používané tie plavky, to sa mi nechce veriť. To by bolo husté, no. Čiže toto sú obchody, kde oni chodia nakupovať a tie ceny tam vzadu, čo vidím, že 20 batov, 35 batov, 10 batov, aha, košele za 10 batov. To je normálne 25 centov, tam vzadu tá červená košela. A celý ten ony.
Tu máte dokonca, že 3 za 50 bátov. Že by to bol sekáč a bolo to už používané ako, neviem, niektoré veci tak vyzerajú. No. No? The black, black tribe, black, no? Yeah. This one? Yeah. Je tu brutálne teplo. Som totálne spotený. Je tu snáď cez 30 stupňov. To aj nesvieti slnko. Nechápem, jak tu tie ženy dokážu pracovať celý deň ešte v dlhých riflách. Takže má väčšina z nich má ventilátor, hej, a takéto stanovište na zemi, ale aj tak... Hm? Pink in my room. Pink? Yes. But you want new, no? Yes. Maybe take this black? Yeah, it's nice. You want to try? Up to you. Try. This one? No, I don't like the color. This or this? I like this color. I like this color. Tak už neviem prečo tie rúžové tam na začiatku môj nechcela, lebo to už sú používané, niekto ich nosil predtým. A toto, tieto oranžové sú nové, tie ešte nikto nenosil predtým. Tieto stojí tuším 280 bátov a tam tie, tie rúžové, ktoré niekto nosil, napriek tomu, že sú pekné, stoja iba 100 bátov. Bereme tie oranžové, úplne som spotený, už to nevydržím dlho. Poďme to jedlo vybaviť SIM kartu a poďme asi aj to nákupné centrum a tam je kúpim normálne, ktoré sa môže aj vyskúšať, lebo tieto si asi tu nemá niekde vyskúšať, alebo ja neviem, jak to funguje, keď si kúpujete plavky. Takže či je vôbec sedia, alebo tak, no. Take this, OK? Take? Okay. Take. Ani 34, ใช่มั้ยคะ? 34 ได้. A konečne ideme na SIM kartu. Máme nakúpené aj spodné prádlo, ktoré stálo tuším 180 bátov. A tuto som hore tuším bol raz v živote, ale nikdy som tu nič nekúpil. A SIM karta by mala stať 100 bátov. Aha, tu máte cenný telefón. To znamená, neviem čo sú to. Tam je nejaký, že 5000 a názov je, že Infinix 3200. No, čiže od 3000 do 6000 bátov. A tu je nejaký za 1900, čiže 2000 bátov. 50 eurový telefón. Hovoril som vám, že počas vlogu vám chcem ukázať jednu zaujímavosť a tou zaujímavosťou je spoločnosť 7-Eleven, ktorá prevádzkuje non-stop otvorené potraviny po celom svete. Majú že vraj až 85 tisíc pobočiek potravín v tuším nejakých 18-19 štátoch. Na prvom mieste v zastúpení je Japonsko, ktoré má cez 18 tisíc. Na druhom mieste je Amerika, odkiaľ vlastne pochádza táto firma 7-Eleven, okolo cez 9000. Na treťom mieste je Tajsko. To má nejakých 8000 dačo a tesne za ním tiež 8000 dačo je Severná Korea. Pardon, Južná Korea, pochybujem, že nejaké 7-Eleven je v Severnej Koreji. No a ja milujem túto firmu, lebo naozaj sú úplne všade, hlavne v Tajsku. A vždy, keď niekto povie 7-Eleven alebo Tajsko, tak si spomeniem na tú druhú vec. Keď niekto povie 7-Eleven, spomeniem si na Tesco, keď niekto povie Tesco, vybaví sa mi 7-Eleven. Je to vlastne non-stop prístup k jedlu kdekoľvek a ja som sa pred nedávnom dozvedel, že v Pattaji je najväčšie 7-Eleven na svete vôbec
a toto je ono. V živote som tu nebol, teraz som tu prvýkrát, môj ma už čaká vo vnútri, tak poďme sa pozrieť a poďme si dať nejakú kavičku do najväčšieho 7-11 na svete. Nebude to nič špeciálne podľa mňa, ale chcel som vidieť, ako vyzerá najväčšia pobočka z 85 tisíc coch pobočiek na celom svete. Tak poďme vnútra. A možno si aj niečo urobíme, si tu možno aj nejaký nákup. Pôjdeme na kávu, len musíme nájsť môj. Takže takto to vyzerá vo vnútri. Klasika potraviny, toto tu bude... Môj si už vyberá. What are you looking for? Nejakú voľnú kozmetiku. Máte tu vody. A urobme si taký menší nákup rovno. A do tašky. Asi sa zastavíme u nás doma predtým, ako pôjdeme na spomínaný bazén sa vykúpať. Tam hore je kaviarnička. Čakal som popravde, že to bude väčšie, no. Najväčšie 7-11 na svete. Hello. Tak zahajme náš nejaký menší nákup. Kupujeme minerálnu vodu, alebo respektíve iba vodu 7-11, 6 bátov. Poďme si kúpiť nejaké vitamíny. Ja si väčšinou kupujem vitamín C, láhvička, 16 bátov. Keby sa nám náhodou chcelo neskôr spať, kupujeme si Red Bull za 10 bátov. Kúpme si tento, je tu viacej druhov s modrým vrchnákom. Budem potrebovať môj, aby mi pomáhala. Hold for me. Čo veľmi obľúbujem celkom sú probiotika. A kúpme si napríklad tieto za 10 batov. Jeden jogurt za 16 batov jahodový. Keďže večer na SB budem ja alebo môj hladná, tak kupujeme polievku za 14 batov. It's not spicy too. What you like? For you? No. OK, ďalšia polievka za 15 batov. Kupujeme. I want to try this one. Polievka za 25 batov a rušíme tu za 15, môj ju vymenila, chce túto radšej. A je to široký výber takýchto koláčkov, to väčšinou nemávajú. Takéto, že, jak sa to povie, čo vám pekárka práve teraz urobila, to skôr pohotovali. Tak bereme si dva rovno. Ku káve, thank you. What is this? Egg. Egg? Zoberme si nejaké teda keksiky, tieto. Za 6 batov, nejaké kolečka, zoberme si trebárs a tieto veľké za 19 batov a zoberme si ešte nejaké čokoládové, čo to je, Bang za 5 batov a Oreo za 10 batov a zoberme ešte trubičky za 12 batov. Môj chce nakoniec ešte toto za 5 batov, tak aj to tam pôjdeme prihodiť. A taktiež nemôže chýbať klasický burger za 7-11, ktorý stojí 36 bátov. Máme nakúpené, je to tu vyložené pred nami. Pozerám, že tu je pribúhol nejaký džús, ktorý som ja tam nevkladal, môj si ho tam asi prihodila. Čiže burger, káva, polievka, sladkosti, ďalšie sladkosti, tu sú nejaké nápoje, jogurt, tu je nejaké vajco. Toto všetko stálo dokopy 6,60 €. Či je toto najväčší 7-11 na svete, netuším. Je dosť možné, že to bola iba nejaká kačica, čo mi vyskočila. Nemám to overené, je to asi aj ťažko dogooglovateľné. Ale minimálne príjemný 7-11 a niečo sme si povedali o 7-11. Musím povedať, že toto mi veľmi chýba na Slovensku, takáto nejaká sieť potravín, ktoré sú otvorené 24 hodín denne, pretože u nás je naozaj problém si kúpiť niečo v noci po takej 10. o 1. v noci. Proste ja človek, čo si nevarím, dostanem chuť na jedlo a nemám prakticky dnes. Takže preto to ja obľúbujem tieto potraviny 7-11. My ideme túto sa občerstviť a pokračujeme ďalej vo vlogovaní na inom mieste. Premestnili sme sa úplne do inej štvrte, niekoľko kilometrov. Tu nás odviezol motorkár, tu je môj. A tu je Mirekové kondo, ktoré si o chvíľu ukážeme. Mirek tu zatiaľ ešte není, tak ho ideme počkať na bazén. A toto je veľmi nezvyčajná budova. Ona už je taká staršia, neviem čo má 30-40 rokov, to nám Mirek povie. Ale po všetkých smeroch je taká nezvyčajná, však uvidíte o chvíľu. A trochu sa nám zatiahlo, čo ma mrzí, že je taká zamračená obloha, no. Ale čo už môžeme urobiť. A po príchode tu máte aj takýto malý kruhový objazd. Do budovy a samozrejme garáž napravo. Inak túto budovu
navrhoval, že vraj ten istý architekt, ktorý navrhol Lebua Skybar v Bangkoku, veľmi známu masívnu budovu. A že ich navrhoval asi 4 celkovo takéto, 3 sú v Pattaji vraj a jedna je tu. Môj si skúšala už aj plavky a celkom je podľa mňa pasujú, aj to biele prádlo si skúšala a to bolo tiež fajn. Takže celkom spokojná a netrpezlivá, ako sa okúpe v bazéne. Tuto hneď pri pláži. Tu sa ešte pozrieme, ale všimajte na tú masivitu zvnútra tej budovy. Ona je vlastne do takého očka a tvorená. Podľa mňa takýmto spôsobom už sa budovy nestávajú. Už sa snaží šetriť na materiály, ak sa dá. Proste taká masívna, obrovská budova. Škoda, že nie sú za svetlejšie tie zábery. Také zaťahnuté. A počasie je zaťahnutá obloha. No môžeme počkať Mireka na týchto miestach, alebo môžeme ísť na bazén. No ale podľa mňa môj bude trošku zima, aby išla na bazén. A tu už je bazén. Obrovský, ktorý patrí k tejto nehnuteľnosti. Aj basketbalový kurt a ďalšie stoličky. Inak Mirek tu je už tuším vyše 20 rokov, má niekoľko nehnuteľností. Tuto sa konkrétne rozhodol teraz predať. A mala by stať, ja neviem, 70-80 tisíc eur. Podľa mňa je to celkom v pohode na taký kľud, kľudná štvrť. A pozrite, tuto prídete k plotu a tam je už more, alebo môžete ísť tu dole rovno na pláž. Len čo si pamätám, tak tu treba cez také dvere prejsť a tam treba kľúč. A ten kľúč ja nemám, ten donese Mirek, takže vidíte, tu už ale more, tam sa môžete kúpať. Čiže priamo nehnuteľnosť takto na mori. Má tu akože dosť veľa zelenie, naozaj také ukľudňujúce je to tu celé. Pozrite, toto je pohľad, keď si tu ľahnete na lehátko každý deň. Tu máte výhľad na budovu, ináč toto je neuveriteľné, aké mrakodrapy začali stavať v Pattaji. Na šírku si zoberte, aká je to úzka tá budova, to sa práve vo výstavbe. A tam hore je úplne obrovský bazén. A pozerám, že tam hore ešte, aby viac zaťažili tú budovu, tak tam také balkóny nastavali. Wow, neskutočná stavba. Tam by som sa bál asi aj bývať. Zafúka silný vietor alebo nejaké tsunami, kámo. Neviem, no. Toto je úplne iná masivita. No pôjdeme aj hen tam hore do tej kopuly. Odtiaľ je krásny výhľad. Tam máte v podstate taký ako keby, nie že skybar, ale môžete si tam urobiť party. Je tu vlastne pre všetkých ľudí, ktorí bývajú v nehnuteľnosti. A môžu si tam zavolať návštevu. Obrovský výhľad je odtiaľ aj na ten známy chrám v Pattaji. A môj neviem čo robí, prečo tam sedí, čo sa nejde kúpať. Na odtiaľe potom vidieť aj do tejto ďalšej, neviem či novostavba, to už je také staršie, možno asi 10 rokov. A tam hore je bazén, ten uvidíme z hora. To je tiež akože brutalita, tam by som sa tiež veľmi rád niekedy pozrel. Do not reserve over more than... Aha, tieto lehátka si asi môžete tiež zarezervovať. Ale nie viac ako 60 minút pred vstupom. Tu už máme spomínanú pláž, ktorú si o chvíľu pôjdeme ukázať. Ak mu je prezlečená, môj show! It's not bad, it's good, I like. Okay. A teraz sa idem ja prezlieť trošku. How many time you been in the pool in your life? Less than 10 time or more than 10 time? Maybe. Huh? Five time? Čiže toto je jež približne 6 krát v živote, čo sa nachádza v bazéne vo veku 23 rokov. Šialená predstava však. A ona aj nevie plávať samozrejme. Raz keď som ju zobral na bazén, tak som jej držal bruchu jak malému decku a učil som ju plávať, lebo a nevie plávať. So. Come here, we go swim. A úplne sa tešila ináč aj jak malé decko vtedy. I'm scared. You scared? Yeah. Why you scared? Here. No, over there. Look. No scare, you can go. No problem. Okay. Not deep. Dneska je inak koľkatého? 18. mája a o 3 dni ráno letím preč z Tajska, takže plánujem natočiť ešte nejaké 2-3 vlogy, kým odletím, ale
to je vlastne taký... Ešte 2 celé dni tu budem, no. Don't be scared. Už stresuje, no. I'm here. Go swim, I help you. Give me hand. And swim. Swim, swim. I put hand underneath you, okay? A ona sa bojí, ale neviem prečo ide do hĺbky, že tu má ten, to ide proste, tam je plochá voda, plitka a ona ide tuto do hĺbky. A podľa mňa celkom dobré plavky za 280 batov, dá sa, tu je dôchodca, ktorý si tu užíva a lacný nájom, bazén a v podstate pláž. Na tú pláž som zvedavý, každú chvíľu by mal prísť Mirek. Muj, do you like it here? Yes. Go swim. Don't be shy, don't be afraid. Začalo jacuzzi a podľa mňa Muja nevie, čo to je jacuzzi. Muj, jacuzzi, go. Yeah? You know jacuzzi? No. No, you don't know what jacuzzi is? Výrivka. Výrivka. Výrivka, say výrivka. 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 Muj. Show me how you swim. I want to see how you swim. Okay. A little bit? Yeah? Go! One more time, here. Come on, come on. You have to learn. Try, try. One, two. You swim like a dog, you know? Doggy style. Don't video me! Máme tu durian, ale ešte není použiteľný, lebo bol iba dneska otrhnutý a že to až tak po 5 dňoch sa môže jesť. Že ono to ešte po otrhnutí ako keby dozrieva. Už prišiel aj Mirek. Konečne, zdravím, no. Zdravím. A ty predávaš tu jeden či dva apartmány? Dva apartmány. Dva apartmány. Te si aj ukážeme, či aká je situácia. A no. Ty si sa rozhodol, máš, ty tu žiješ 20 rokov v Tajsku a rozhodol si sa, že jeden z tých apartmánov alebo obidva tuším predáš? Alebo... Kdyby vyslovene niekto chcel obidva, tak obidva. Ale rozhodol som sa trošku zredukovať svoj majetek a prodať aspoň jeden. Dobre. Tak ideme si ukázať... Konečne aj pláž, ináč ty si hovoril, že to je vlastne, čo je toto za budovu, to je taký už pomaly muzeálny kúsok a taký všetko, pozrieme, že to je masívna, je tá stena. Áno, aj... tohle si myslím, že už v dnešní době moc lidí takhle stavět nebude. Každý udělá obyčejnou stěnu, aby to stálo co nejméně. Dneska ten trend je úplně jiný. Mhm. A tahle ta budova je od jednoho architekta, který postavil v Bangkoku jednu z nejslavnějších budov jménem Lebua. Nahoře je široko top roof. Uh-huh. A tyto stojí v Pattaya pouze tři tyto budovy. Toto je Park Beach. Park Beach? Je... Pojďme si tu tento výhled ukázat, no. Park Beach, to je tento, kde jsme teraz, ne? Ano, to je tento. Park Beach. Tuta budova je Silver Beach. Táto biela s balkonami. Silver Beach se vyznačuje tím, že nejsou tam menší byty než 100 metrů čtvereční. Mm-hmm. Podle toho samozřejmě i ta cena je dost velká. No, takže tam je to drahšie, no. A potom je tamhle, nevím, jestli to odsud bude vidět, tamhle je taková kopule, to je vlastně z těchto tří budov ta nejvyšší a jmenuje se Sky Beach. Sky Beach, mhm. No a čiže toto vlastně patří k tomu, tvojmu kondu, alebo kondám, aj takáto pláž, aj tento posed, všetko, ha? Čiže v podstate toto je taký jeden panelák, kde máte bazén, fitko, skvošové ihrisko, čo tu ešte je? Reštaurácie? Aj tenisové kurty máš v dispozícii? Áno, ping-pong, stolní tenis, nebo jak to správne nazvať. Ako za koľko predávaš tento apartman? Ono to má koľko metrov? 55 metrov štverečných. Aha. Půjdeme se tam podívat. Stojí 3 miliony 500 tisíc bátů. Ano. A pak je tady ještě byt, který mám 83 metrů čtverečních. Tam je izba, tam je ložnice. A ten stojí 5,5 milionu bátů. Uh-huh.
takto elektronicky sa dostanete hneď na pláž. A ako to tu vyzerá? Máme dobrý výhľad. No, to máš miesto vyhradené na kúpanie, pred nami ostrov Kolán. Tu naľavo sú drahé hotely, niektorí sme boli urobiť aj recenzie. A máte takúto vlastnú pláž. A tam je tá spomínaná budova s kupolou, ktorú tiež robil ten architekt, čo robil aj Lebo a Bar, aj taktiež túto nehnuteľnosť. No, a tu nehnuteľnosť vedľa. Trošku sme podronovali. A okrem toho, že tu máte záchody, tak čo? Ženy majú saunu? Na ženských? A na mužských není? Aha, tady je pro ženy sauna. Ja, to je pro ženy, aha. Takže muži môžu ísť okúkavať ženy, len vďaka tomu, že sauna je. Je pro mužov? Pro mužov, ja musím osvietiť. Tu. Áno, aj tu je pre mužov. OK, takže máte tu aj saunu. Nechytaj sa písať, jak tam do toho pozeral, som sa zlákol, že ono. Kedy to postavili, túto budovu? Nepamätáš približne? Ja som si tady kúpil byty v roce 2003 a tvrdili mi, že tá budova už tady 20 let stojí. Aha. Tak je to něco, ako kdyby si človek kupoval třeba budovu na starém městě v Praze. No? Tak tomu bych to přirovnal, že to není to novodobý panelák. No? Uh-huh. Když jsem tady kupoval tu budovu, tak jich tady opravdu stálo málo, dalo se to spočítat na rukách, na prstech ruk. Uh-huh. A ty už jsi tu v Thajsku kolko? Od roku 2003, 20 let. 21. A proč Thajsko a co po těch 20 rokoch hovoríš? Neměnil bych. Neměnil? Neměnil bych. V životě bych neměnil. A proč? Styl života, lidi příjemný. Aha. Ja súhlasím tiež. Tu je recepcia. Ktoré mám stlačiť? SL? SL. Sme na totálnom vrchole. A máte tu takýto posed so sedačkami urobený, kde si môžete napríklad zobrať baby alebo kamarátov, flášky. A takýto šialený výhľad. Niečo už ste videli aj z toho dronu. Na celú Pattaju v podstate. Chrám pravdy. Vtedy, keď stávali tento dom, tak to muselo tu byť akože jedinečná stavba, taká výnimočná, špeciálna, že? Teraz už tých mrakodrapov tu pribúda a tu je chrám pravdy pred nami. To je ten tiež, čo ste mohli vidieť a v nejakom z vlogov, tamto tu dole. A výhľad na zátoku, a to si aj ty minule mi spomínal, že vlastne my sme na takom polostrove, že tu je jedna zátoka, tam je druhá zátoka. A vďaka tomu, že sme na takom cípe, tak vidíte vlastne do obidvoch zátok, čo je ďalšia výhoda. A tu máme čo? Kúpeľňu so záchodom. OK. Máš tu aj rolety, čo si tu môžeš zaťahnuť a robiť intimné party. Teraz ideme pozrieť našu izbu na druhé poschodie však. Áno. My sme relatívne ale na nejakom asi šiestom, ako pozerám. Toto je síce druhé podľa výťahu, ale... Ekvivalent zhruba k šestému patru. Vedle je budova z oken druhého patra tohoto baráku. Koukáme do šestého patra vedlejšího baráku. Mm-hmm.
Dobre, tak máme na izbu, ktorá je hneď tu. No. Ty to aj prenajímaš, pár Slovákov a Čechov sem chodíte, alebo chodil za tie roky bývať, že? Mhm, je to ich oblíbená destinácia. A toto je, tie sa mi ľúbi, že tu máš tieto sieťkové dvere, čiže tieto necháš napríklad otvorené a tie sieťkové zatvorené a prúdi ti vzduch, keď si chceš vetrať, no. Zasvietíme trošku. Tak a máme rozsvietené, čiže čo tu máme, 50 m štvorcových? 55. No. A čo to je, to je garzonka, hej, alebo? A studio sa to muzika. Studio? Mhm. Gauč, posteľ. Obrovský balkón. Výhľad. Ty tu máš ináč, si to hovoril, že keď to predáš, tak máš aj nejakého nájomníku? Nájomníka? Mám nájomníka, co sem jezdí pravidelne. Je tady vždycky pol roku. A určite bude smutný, kdybych to prodal. Taký český dôchodca. Český dôchodca. Myslím, že si ho i videl. A ja som ho videl, hej. Čiže ten, kto by to náhodou kúpil, tak má na pol roka aj nájomníka, keby to chcel ďalej prenajímať, no. A ono je to ešte takom pôvodnom zariadení, či nie? V podstate ja som udelal jednu jedinou dôležitou vec, když som to pronajímal, tak som zistil, že lidi potrebujú mít veci, co vydrží, takže všechny plochy, ktoré sú odorovné, sú z mramoru. Výpitomá stolička je z mramoru. Takže lidi, když přijedou, hodí si kufr, batok, nic, ten mramor je tady přes 15 let a je furt jako nový. Uh-huh. A kúpelne s baňou. Samozrejme pračka. OK. Většina bytů v Thajsku, většina těchto malých studií má pouze sprchový kout. Tady u toho bytu bych chtěl zdůraznit, že člověk, když tady bude trošku hlučný, tak ho nikdo neuslyší, na rozdíl od novostaveb, který mají papírové stěny. Čiže kolko si hovoril tu cenu tohto tu? Toto, jak to je v tomto starém domě, na pláži, který má, jsou jenom tři a už nikdy nikdo podobně nepostaví, 3 miliony 500 tisíc bátů, přepočítejte na eura. No, je to vidieť, že tá stavba je taká špeciálna, však toto, keď si zoberieš, to podľa mňa na dnešných kondách alebo apartmanových budovách také nenájdeš, no. A tu čo to je? Tu je fitko? Na to peníze nahoru. No. Takže takové skromné fitko. Skromné fitko, skôr na kardio, je tam zo pár činiek. OK. Aj ten traslavý pás, že sa na to postavíš a trase to s tebou, toto tu, no. No tak na takom som ešte nebol asi. A teraz ideme kde? Teďko si ideme zahrať ten kulečník, nebo tenis. Ne, stolný pingpongový stôl. A kulečníkové stoly, ne? Ktoré sú zakryté. OK. Odkryť, tága, zapnúť klimatizaci a môžeš hrať. Môj! A teraz ideme si pozrieť skôšové ihrisko, ktoré sa že vraj nachádza pod morom. Teo, a čo je tady? Tady je skôš. A takže tady je skôš. Skôšové ihrisko. No ešte sa rozžarujú tie svetlá lampióny, či ak sa to volá. Tak ja, môj a všetci už sme na hoteli v mojej obľúbenej Britskej reštike. Odo mňa to bolo na ne všetko. Ja sa s vami lúčim a idem točiť akurát vlog na Patreon, ktorý sa bude točiť z tejto ulice, Soj 6. Je to vlastne, dá sa povedať, že záverečný vlog zase na dlhší čas z Thajska a z ulice Soj 6, ktorá je najdivokejšia ulica a zdá na svete.